Takže čaute ľudia, ja som Sima TV a dnes vás vítam pri tomto videu. Dnes to bude návod na Unicorn Slime. No a nebudem to ďalej okecávať a môžeme ísť na to. Budeme potrebovať lepidlo. Ja mám lepidlo Apple, ale môžete použiť hociaké iné lepidlo, ale musí obsahovať látku PVA. A trochu. Mohlo stačiť. Teraz si tam pridám šampón. Teraz si tam pridám vlastne arómu. Ja mám vanilkovú, je jedno ako budete mať, ale ja som si povedala, že tak jednoroží slis. Dám vanilkovú. Premiešam. Teraz si tam pridám vanidlo. Tak, 3-4 pumpičky. Teraz tam pridám penu na halenie. A vlastne potom to aktivujem, takže to ide zaktivovať. Takže ja už som ho teda zaktivovala. A ešte chcem pripomenúť, aby ste ho nezafarbovali teda počas toho. Ak ho chcete mať unicorn, vlastne len takýto obyčajný biely slis sa vyrobí. A až po vyrobení sa vlastne ofarbuje. Si ho teda rozdelím približne na 3 rovnaké polky. Vy môžete si napríklad dať aj 4-5 tých častí, ale ja chcem 3. Teraz si ich vlastne idem ofarbiť. Takže ja už som si tie kúsky vlastne ofarbila. A vlastne som si zvedla tieto 3 farby, pretože vlastne fialová a tie modrá a červená, no to je taká ružovo-červená. Vy to vidíte takú oranžovú, ale ono je to ružovo-červená.
A vlastne keď sa táto rúžovo-červená s modrou zmiešajú, vznikne fialová. Takže vlastne ten konečný slíz bude fialový. Ja si do toho ešte pridám trblietky. Tak ja som si do toho pridala tie trblietky. No a vlastne môžeme to ísť nejak spojiť. Wow, to je nádherné. Ja vám to ukážem z vrchu. Je to podľa mňa fakt nádherné. Vlastne som si do toho pridala modré, červené a také rúžovkasté trblietky, pretože fialové momentálne nemám. No a ako som hovorila, teda ten výsledný, už zmiešaný slíz je fialový, teda dlho neostal ten unicorn efekt. Ale vlastne teraz môžete spraviť opäť to, že si to rozdelíte zase na 3 časti. Zase si to skúsite nejakými tmavšími farbami ofarbiť. A vlastne zase budete mať ten unicorn efekt. A podľa mňa tento slíz sa mi úplne vydaril. Sa krásne naťahuje. Je kliky. A je fakt krásny. Neviem, či vidíte. Možno trošku tam také čiastočky alebo trblietky. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite mi zanechať like, odber, no a dole do komentáru mi napíšte, že aké farebné kombinácie by ste si zvolili vy. Že proste, či by ste si zvolili červenú, modrú a fialovú, alebo nejakú inú. No a čaute.